Čaute, prvú sezónu máme za sebou a som z nej taký nadšený, že som si povedal, že toto s vami musím zozdieľať. Ak tiež práve riešite otázku bývania a ste otvorení nekonvenčným riešeniam, ktoré majú ušetriť kopu času, nervov a peňazí, tak toto sa vám bude páčiť. Na prvý pohľad obyčajná chatka, no stojí na geniálnej myšlienke, spravili ju z mraziarenského návesu. Toto tomu dáva kopec výhod, keď sa zamyslíte. Tým, že je to na kolesách, odpadá akákoľvek byrokracia, legislatíva, povolovačky. Tým, že je to mraznička, skvelé tepelné izolačné vlastnosti. Však čo je lepšie zaizolované ako mrazničky. Jednoduché pripojenie na septik a vodu. Legislatíva hovorí, že nesmie byť pevne spojená so zemou, čo nie je, teraska je, ale stavba samotná, alebo stavba, náves je na kolesách, takže tam niečo riešiť. Zadu, keď sa pozrieme, toto tu je komín, bielej lište pripojenie na elektriku. Ja alternatívne stavby riešim už dlhšiu dobu a toto sa mi napríklad v porovnaní s lodnými kontajnermi alebo s domov z lodných kontajnerov páči aj preto, že tieto návesy sú väčšie celé. Dĺžku majú 13,6 metrov, vnútorná šírka je 2,5 metra a výška 2,8 metra. To dáva okolo 33 štvorcov podlahovej plochy. No a s takouto teraskou vpredu sa užitková plocha ešte rozšíri. Keď vám ju ukážem. Keďže sme na kolesách, zo pár schodov. No. Pohľad na terasu 3 metre širokú, 14 metrov dlhú. No a keď si zoberieme, že tá strecha ešte pretrča, taký zastrešený, je to okolo 80 štvorcov. Kľudne si tu viem predstaviť z toho aj také nejaké malé pohostinstvo alebo aj alternatívne využitie ako len chatovanie. A tieto mraziarenské návesy sa mi až tak páčia, že sa mi pohrávam s myšlienkou postaviť z nich celoročne obytný dom, konkrétne z troch, ktoré by dali spolu 100 metrov štvorcových. A ak by sa interiérovo správali podobne ako táto, tak by to bolo celkom vysoký štandard bývania. A bez kopy bole hlavou a s veľa výhodami oproti iným montovaným a modulárnym domom, tiež prenosné a kopu iných výhod. No, dajte vedieť do komentu, čo si o tom myslíte. Skúsime vnútri. No dobre, neskúsime. Pokračovanie na budúce.